celkom zaujímavé autíčko so zlatým náhodom Honda S2000. Miesto druhé. Nech sa páči, váš pohár. Gratulujem. Dobre mi dali. A jednoznačne v rámci dieselákov Volkswagen Gol. Chcel som sa opýtať, či ten káčer je vám nejaká rodina, ale to by bolo dosť blbé. To bol difúz, my vieme. Takže, všetci treba Bystričania. Brezno, Bystrica, to je kúsok. Gratulujem aj týmto trom pánom.